Chleba. Chleba. Kúp nejaké pivo a ideme. Tobe. Nie, Maťo, nie. Teďka máme. To natáčaš? Hej. Ako, Jano, keď ten vietnamec predáva tam chlapík na trhovisko, že nepotrebujete tu rifle, deťo, poď deťať. A tuto je nejaký taký zlý švík, Peťo, poď deťať. A máte povolenie na predaj, Tyťo, poď deťať. A tyto teda policajti, poďme, zadarmo. Alebo taký vtip, že proste idú žena a muž takého pred výťahom, sa otvorí výťah, vstúpia dnuka, všetko riadna jeba žena, idú už hore a zasekne sa výťah medzi poschodím. A žena si strhne blúzku, strhne si pod prstenkou, vraví, že urob so mňou niečo, chcem sa cítiť ako práve žena. Muž si rozopne košelu, hodí na zem a opera o žehli. Viete, prečo sa ísť na stranu? Píše už, že zapnú. Ale tiež taký vtip, že príde ženská tam do krčmy a ty do chlapíka. Máte tu bol a môžeš sa buď áno. Ja upozorňujem, že po 5. pive už som vulgárny. A môžeš sa pýtať, že ktoré pivečko to máte, do toho, čo je úplne hovno. Ako to bolo s tým? Ja to bolo, že boli asi rodina cigánov, asi 4 a že máme preplávať cez rieku a keď na druhej strane, tak som sa s nich skinheadi. Preplával oco, preplával mama, sestra, brat už pláva, bola už v polke kričí na oca. Oco, pomôž mi, oco chytí kameň, tam máš ty cigán! Janko a Marinka idú po lesíku, vieš, a Janko dostane už takto kľúď aj Marinka tiež. Jebať. No. A čo? Jebať. Ale fuj. Trpkať, mrdať, vrstviť sa. Marinka vraví Jankovi. Či nie, Janko vraví Janke. Marinka, počujem ma. A ja ti spravím také, na čo v živote akože nezabudneš. A že čo, môj drahočky? A mucha vypicholi oči. Ja to zase inak poznám. To také, že ide Janko a Marienka do lesa a Marienka sa Ľahne do masku a iba. Janko, správ mi čo v živote neľutuješ. Janko chytí papek a vypichne jej oko. Alebo ženská príde na záchod a vidí tam 1000 korunáčku na zemi. Tak to takto zohne. Joj, ako 1000 korunáčku som pekne našla. Joj, a cítim, že si na ňu aj začínam zarábať. Kto má oheň? Hej. Ja. Ja mám. Nemôžem ma týkať. Marian, máš bilúny? Píš mi kajlano. Kuzo. Ale pogar, riadne. Ako čo, prišiel si ma odišiel, či čo? Však videl teba. Čo je? Mŕtve dám cigarety, ďakujem. Koho? Ďakujem. Hej, zapraszamy. Zaprcamy. To je niečo pograť. Teda on. Opolský.